a dnes si pôjdeme pripraviť vaše zajtrajšie raňajky. Jeden kus, 136 kalórií a 13 gramov bielkovín. Čo to bude? Takže najprv si zoberieme takúto silikónovú formu na mafíny, kľudne si zoberte na 4, na 6, na 12 mafínov, aká veľká je rodinka, tak takú veľkú si zoberte. Do každej silikónovej formičky dáme jedno vajíčko, takže za mňa budú 4, logicky. Chcela by som vás ešte upozorniť na to, aby ste čítali popis pod receptom. Vždy tam rozpisujem dávku, koľko je tam kalórií, z čoho sa skladá daný recept a veľakrát mi píšete, že koľko je teda jedna dávka a nerozumiete tomu, tak treba to prečítať. No, máme tieto vajíčka. Do každej jednej formy dáme jednu lyžicu cottage cheeseu. Teraz osolíme, okoreníme, ale v podstate môžete dať hociaké korenie, môžete dať aj čili, čo vás napadne, hocičo. Teraz si rozobereme vidličku a takto to vajíčko s tým cottage cheeseom pekne zmiešame. Keď to máme, tak zoberieme červenú alebo žltú alebo zelenú papriku, nakrájeme na malé kocky a nadávkujeme do každej jednej formy. Ďalej pridáme nakrájaný alebo nastrúhaný Edam sír, približne 10 gramov. Môžete pridať ešte šunku, ak chcete. A tuto máme ešte niečo nachystané a je to kocka feta síru. Takže jednu kocku feta síru takto šupnem do stred každej formy. Keď toto máme, tak pri 200 stupňoch pečieme tieto mafínčeky približne 20 minút. Takže mafiny po 20 minútach takto krásne vyzerajú. Necháme vychladnúť a ideme ochutnať. Toto je výborné. Toto je fakt dobré. Určite vyskúšajte. Ten feta sír vnútri toho celého je bomba. Aké dobré nápady ja mám. Fajnové. Vyskúšajte. Čaute.